tomto videu si ukážeme aplikáciu hydroizolačného systému Canada Rubber EcoSeal 800 na existujúce asfaltové pásy. Zameriame sa na kompletný proces obnovy strechy, od prípravy podkladu až po finálnu hydroizolačnú vrstvu. Staré asfaltové strechy patria medzi najčastejšie strešné konštrukcie na Slovensku. Ich obnova je často rýchlejším a ekonomickejším riešením ako kompletná výmena strešného plášťa. Pred samotnou aplikáciou je však kľúčová dôkladná príprava podkladu. Povrch musí byť čistý, bez prachu, nečistôt a nesúdržných častí. Čistíme ho zametaním, vysávaním alebo vysokotlakovým čistením. Ak sa použije voda, podklad musí byť úplne suchý. Ideálne aspoň 24 hodín pred aplikáciou. Až následne pristupujeme k oprave detailov. Priehlbiny, trhliny a lokálne poškodenia vyplníme polyuretánovým tmelom. Ten zabezpečí pružné a trvalo odolné opravenie problematických miest. Rohy, spoje a praskliny následne vystužíme systémom Canada Rubber EcoSeal 800 a výstužnou textíliou. Najskôr nanesieme hrubšiu vrstvu náteru. Do čerstvej vrstvy vložíme výstužnú textíliu a dôkladne ju zatlačíme. Potom ju z vrchu opäť pretrieme. Textília sa úplne presiakne materiálom. Po vytvrdnutí vznikne pevný a pružný vystužený spoj. Zvyšuje sa odolnosť proti pohybu podkladu aj vode. Pred prípravou penetrácie je dôležité správne skladovanie materiálu. Neskladovať na priamom slnku ani pri vysokých teplotách. Znižuje sa tým čas spracovania. Pri teplotách nad 25 stupňov je spracovateľnosť približne 20 až 25 minút. Preto je vhodné rozdeliť materiál na menšie dávky. Zložky miešame pomaly, približne 1 minútu. Pri nízkych otáčkach, aby sa zabránilo vzniku vzduchu. Na penetráciu používame valček s výškou vlasu 12 mm. Vždy používame čistý nový valček. Počet valčekov prispôsobíme práci a množstvu materiálu. Po vytvrdnutí vzniká pevný a lesklý povrch so sklovitým efektom. Ten vytvára ideálny podklad pre hydroizolačný systém. Zložky miešame pomaly, približne 1 minútu. Miešajte pri nízkych otáčkach, aby nedošlo k zavzdušneniu a prehrievaniu materiálu. Aplikáciu začneme pásom približne 30 cm. Náter nanášame štecom v dostatočnej hrúbke. Do čerstvého materiálu vložíme výstužnú textíliu. Musí byť úplne presiaknutá. Časť textílie zrolujeme späť a pokračujeme ďalším úsekom. Pracujeme v približne metrových úsekoch. Dôležité je dodržať systém práce a rovnomernosť aplikácie. Textília musí byť vždy dôkladne presiaknutá. Z vrchu ju ešte prejdeme valčekom. Takto vyzerá strecha po prvej vrstve systému EcoSeal 800 s výstužnou textíliou. Na druhý deň pokračujeme druhou vrstvou. Materiál opäť premiešame. Nanášame už iba valčekom. Druhá vrstva má nižšiu spotrebu. Slúži na finálne uzavretie systému. Výsledkom je bezšvová, pružná a trvalo elastická hydroizolácia EcoSeal 800. Chráni strechu pred vodou, UV žiarením a poveternostnými vplyvmi. Ide o moderné riešenie obnovy strechy bez nutnosti jej demontáže. Vďaka vysokej elasticite a dlhej životnosti poskytuje spoľahlivú ochranu na dlhé roky. Systém Canada Rubber EcoSeal 800 premieňa starú strechu na odolnú, bezšvovú hydroizoláciu s minimálnymi nákladmi a maximálnou životnosťou.